Niekedy je veľmi jednoduché rozoznať, že to, čo vidíme vo filmoch alebo seriáloch, nie je realita. Niekedy sa môže zdať, že to, čo vidíme, je úplne rovnaké ako v reálnom živote. Kým však ide o hraný film a nie o dokument, medzi realitou a tým, čo vidíme na obráze, budú nejaké rozdiely. Film je dielo, ktoré je vytvorené s cieľom poskytnúť nejaký zážitok. Príbehy, postavy a udalosti vo filme môžu byť úplne vymyslené alebo inak prehnané. Realita je neskreslený každodenný život so všetkým, čo k nemu patrí. Čas vo filme beží inak. Vo filme môžeš aj cestovať späť v čase. Život sa deje v reálnom čase. Niekedy sa ti možno zdá, že čas ide fakt pomaly, alebo keď ťa niečo baví, tak ide naozaj rýchlo. V skutočnosti však je 60 sekúnd stále 1 minúta. Vo filme niekedy za 2 hodiny vidíš niekoho celý život. Tvorcovia a tvorkyne filmu majú úplnú kontrolu nad tým, čo publikum vidí. Pri filme sa pracuje na scenári, réžii, dramaturgii, kamere, kostýmoch, strihu, zvuku a ďalších prvkoch. V realite nám život nikto nediktuje a sami sa rozhodujeme, čo urobíme a čo povieme. Potrebujeme používať vlastné uvažovanie. Film je najmä vizuálna a zvuková forma umenia, kde sú obrazy, zvuky a hudba dôležitými prvkami. Realita zahŕňa všetky naše zmysly a je oveľa rozmanitejšia. Okrem toho, čo vidíme a počujeme, zapájame aj hmat, čuch či chuť. Vo filme hrajú ľudia, ktorí sú za svoju prácu zväčša platení. V realite nám asi nikto neplatí iba za to, že žijeme svoje životy. Postavy vo filme sú vytvorené s ich príbehom a môžu byť idealizované alebo stereotypné. Možno vidíme telá, ktoré potvrdzujú spoločenské štandardy krásy. Herecký výkon môže byť niekým režirovaný. V realite sú ľudia komplexní a rozmanití s rôznymi vlastnosťami, spomienkami, skúsenosťami. Ich správanie nie je nikým napísané a nejde o herecký výkon. Filmy môžu využívať rôzne symboly a metafory alebo iné umelecké prostriedky na prinášanie hlbších významov a tém. V realite nemusí byť symbolický význam ani metafory. Život sa niekedy môže zdať nudný. Činnosti sa niekedy každý deň opakujú bez hlbšieho významu. Filmy môžu byť rôzne upravované. Môžu byť upravené ich farby, zvuky, predmety, strihajú sa a keď sa niečo nepodarí, jednoducho sa to dá vystrihnúť alebo inak zmeniť. A to aj po dlhom čase. Realitu neohýbame, za skutky preberáme zodpovednosť, z chyb sa učíme, nevymážame ich, nepretočíme. Filmy, seriály či rozprávky môžu byť úplne super. Hovoria nám zaujímavé príbehy, ukazujú zaujímavé svety a zaujímavých ľudí, alebo zvieratá a rastliny, niekedy aj úplne vymyslené, ktoré z nášho bežného života vôbec nepoznáme. Porozmýšľaj nad tým, aké sú rozdiely medzi filmom a tým, ako žijeme bežný každodenný život. Je vo filme niečo, čo bežne v živote nevidíš? Napríklad modré stromy? Žltí ľudia? Ľudia divných tvarov? Zamysli sa teraz nad vplyvom médií na každodenný život a vzťahy trochu hlbšie. Okrem dôveryhodných dospelých osôb sa môžeš obrátiť aj na linky podpory. Môžeš sa na ne obrátiť, keď potrebuješ pomoc alebo poradiť. Pamätaj si, pýtať si pomoc je odvážne.